Čaute, ja som Evžen. Moje meno je Jakub. A dnes ideme spoločne ochutnávať príchute rôznych proteínov, suplementov, výživových doplnkov, všetkého možného. Čiže uvidíme, aké to bude. Enjoy. Máme tu prvú vec. Tekutú, nalejem ti. Môžem ťa ponúknuť? Áno, áno, ďakujem. Koľko chceš? Po risku? Hači, tak na reči. Čuchni a brže. Ideme aj ochutnať rovno, nie? Tak čius. Ne. Dobre, čo to je podľa teba? Podľa mňa to je nejaký čokoládový. Just Whey. Čokoládový milkshake, Just Whey. Tak asi sa zhodneme spoločne. Čokoládový milkshake. A ten je dobrý, ten za mňa je lepší. Je fajn, akože... Hlavne si môžeš dať i do kaší, nebo z nej pest. Aký bol najhorší proteín, aký si kedy mal? Mal si taký nejaký, že ti pak bol zle? Ja nemám rád takový ty jahody a tady ty věci. Ale také ty umelé. Ale nechutné, no je to umělý právě. Ja som mal najlepší, čo som mal, bol banánový hovedzí proteín a to chutilo, aké by som mal banana split, alebo milkshake banánový. Tak to znamená to nechutne. Hej? Bolo to fakt dobré. Veľmi dobré to bolo. Ale tenhle kolik zeseti? Tento? A tak povedané, to je taká príchuť, že ty nemáš čo pokaziť, vieš? Čokoláda, jo, jo, no. Je to proste také, že to chutí každému, že keď jednoducho začínaš cvičiť, máš 15 rokov a ideš prvýkrát do posilky, tak si kúpiš čokoládový proteín. Jaký kód použijú? No môj, ja vyžen 5, lebo sme na Slovensku, čím jeme. Ok, máme tady jídlo, respektíve drink číslo 2. Ale ti. Ďakujem. Bude to nejak ovoz z toho, nejaké... Zrno. Jaké no, zrno. Či sa si oné múku zalial vodou? To je stopr múka. A je to niečo orechové. Cítim tam orechy nejaké, jak vlašské orechy. Nejaký typ orechu. Ale mňa by zaujímalo, čo je základný produkt. Ja myslím, špaldová múka. Podľa mňa to je nejaký... Nejaký taký oatmeal, alebo jak to povedať, taká tá kaša proste, čo si dávaš na raňajky, len je extrémne zriedená. Ja mám celozrnnú špaldovú múku. A je to slnečnicový proteín. Toto bol... Dobre, tak ako keby si toto mám každý deň po tréningu dať, tak asi prestanem cvičiť. Pada, to je stojo. Ja musím ho zatiahniť s kúzom. A čo, to je tam, panda? 20-10 za mňa. Gotcha, 5. To ti fakt chutí? Jako ne, no práve, tak priemer proste. No, tak toto keď je priemer, tak to nechcem vedieť, čo bude hrozné potom podľa teba. No dobre, poveď ďalej. Ty si bol na záchode, alebo čo? Čo jak vyzerá? Neviem ti povedať, ak to bude reálne. Veľmi zvláštne. Čo je kvások? Ani neviem, či som niekedy niečo takéto mal v ústach. To chutí jak hríby. Ja keď si robím, ja neviem, fakt jak hríby to chutí, jak nejaká... Vieš, jak mi to chutí? Keď máš zavarané hríby a tá voda z toho, tak mi to chutí. Jak nejaké, jo, nálev šampiónov. Čo to je podľa teba? Ale nemám vôbec tip. Ja dávam, že to je niečo hríbové. Hríbové. Chicken bone broth protein, takže toto je vývar z kuracích kostí. To ale nechutí nijak. Nevidím benefit toho, že si dáš kurací proteín. Že ten vývar je dobré, veď? No veď ale toto je také... Neviem, je to také strašne jak trpké, alebo jak to povedať. Vieš, lebo vývar máš taký slaný, taký fajn. Toto je odporné. To je tak 1 z 10. Drink číslo 4. Takže vypadá chutnejšie. To je nejaká pumpa. Budeme nabití. To tu budeme hneď točiť video, keď si dáme taurin. Mňam, toto dobre voňa. Jak Fanta. Jako víš, co to je za příchuť a tak, ale nevíš, co přesně to bude. Jestli to bude jako vníživá BCAčka. Podľa mňa to je buď BCAčko, alebo nejaký L-karnitín. Ale som medzi dvoma príchuťami. Tak. No podľa mňa to je buď pomaranč, alebo broskev. Ne, ale... Si... Na broskyňu je to moc asi kyslé. Dávam tiež pomaranč. Pomarančový proamino. BCAčka. Tomu ver. Dobre. Už to má naštudované. Ale to ani nepiju. Ne? Ne. Máme tu ďalšiu piatu tekutinu, vyzerá to jak bielko vaječné. Jo, ale... Ja viem, co to je. Áno, on pozná všetky Jimmy produkty. To aj sú bielka, nie? Nejaké liquid bielka vaječné. Egg whites. Aha, tekuté bielka. OK. Čo si myslíte o týchto OG veciach, jak inda kedy, že ľudia pili tekuté vajíčka a čisto len prsia na vode a tieto... Ja som kedysi, keď som bol ešte menší, som mal nejak 15 rokov,
tak som si myslel, že narastnem z toho, že som si robil 3 vajíčka som rozbil a tvaroh a mlieko do mixéru, ešte k tomu med trocha a to som pil asi tak 2-krát denne. A jediné, čo mi to spôsobilo, že som bola zachodená. Je to strašne dobrá vec ako ty bílky, fakt mega dobrá vec na... V diete som jen používal furt. Si si bavne. To proste nemá nic iného než bílkovinu, že jo? A robil si sám, alebo si kupoval tieto liquid? Kupoval, čo to dostával. Aha, dostával vlastne, jasné. No ja som počul, že napríklad, no bo ľudia sa boja surových vajec kvôli salmonele, ale počul som, že tá je iba na škrupine, že ona není priamo v tomto, čiže... Vajíčka sú inak cholesterol, sú ako dobrý, takže to by som sa neviem, mi 30 vajec denne. No jasné, však to jemné, vidíš? Ale vlastne. Keby musím, tak by som to asi pil, nevadilo by mi to. Pil si? Áno. Tu tiež vieš, čo je, ne? Co si píš? To je bažina. Aha, dobre, to vonia. Co ti voní? To nevonia ti to normálne, však to je super vonia. Taká riasová, nejaká cholera a špenát. Ale ty vieš, čo to je, lebo ty poznáš proste na spameť encyklopédia a gym produktov. Ale ja neviem, jestli to je ten mix greens, anebo jenom nejaká z tých greens. Nemyslíš, že to sú tí greens. No je to nejaká riasa zelená v práškovom stave, ktorú zaleješ. Jako ty greens sem pil, čistě greens a nechopili přímo takhle. Já jsem, že to je čistě nějaká věc, třeba ječme nebo chlorela. Myslím, že chlorela. Asi podle mě těž, no. Let's see. No ukáž. Kelový prášok? OK. To je kel. No kapusta je to u vás asi. Nie, no počkej. To je podle mě, nevím, já mám rád takúto chuť. Akože, myslel jsem si, že to je něco skôr špenátové, kel ma nenapadol. Ale teraz, keď už viem, že to je kel, tak cítiš takú tú viac kelovú príchuť. Ale barevne to sú také tie super greens. Hej, akože áno, myslel som, že to je niečo také zelené riasové, ale... Neviem. Neuhádli sme. Ne. Čo si myslíš, že sú to potravina? To je dobrá vec. Nebo ako ja tí greensy doporučujú väčšine lidem. Mám milujem antioxidantu, takže ako proč ne? Máme tu 7. vec. Víš to je? Neviem. Ja, jo. Aha, viem. Ja som to necítil. Je to ginger shot. Ja mám strašne rád ginger shoty a tie kurkumové sú ešte lepšie. A to koľko si ich tam dal? Jeden toto? A to podľa mňa bude ten práve s tou kurkumou. Kurkumový je oranžovejší. Ne, že to je ginger s kurkumou. Oni majú oba ako mix. No, veď áno, že je ginger shot s kurkumou, ale ten je taký viac oranžový. Akože to myslíš, že bol čistý ginger? Podľa mňa to bude čistý ginger shot. S tým citrónom alebo s čím to máte? A to je napríklad tiež Jim Beam produkt, ktorý mám veľmi rád, lebo proste ráno sa zobudíš, dáš si ginger shot a cítiš sa, že si neporaziteľný. Takže si lepším človekom. No jasné. S Homelander budeš takový. Je to teda obyčajný? No jasné, ja, no, vidíš? Veľmi dobré. Ďakujem, budeme aj zdraví. Si myslel, že toto má byť, že budem f***. Ja to mám všetko neviem. Fakt? Toto vyzerá, keď robíš na cesto kvasinky, dáš si ich do cukrovej vody. To je ako ne. Tak smotanová torta. Cítime to sladkýho tam. Je to také. Vieš, čo to bude podľa mňa? Jak mali bude nejaký rumová čokoláda, alebo také niečo, rumová pralinka. Chutná to je nejaký proteínový Baileys. Hej, nejaká, ja dávam, že to je nejaká, že proteín s príchuťou rumovej pralinky. Takže čo to bude? Ja dávam rumová pralinka, podľa mňa. Arnoldov shake. What? Je to banán, sherry juice, vanilkovej Just Whey protein. A šnaps? A šnaps je domáca, ne? To je... Pálenka. To takhle pil, Arnold? Any point in? Not too much. Ale nechutí nenapadlo by ma to. Vieš čo, mne to chutí, ak keď proste máš opitého kamaráta, ktorý povie, že ti spraví drink a urobí ti táto. Toto je Mišo. Skúšajte, urobte tento recept a dajte vedieť, čo si myslíte. Niečo fitka, kde? Neviem, prečo to je také husté, ale... Vonia to jak tuňaková nátierka. Zvláštnu konsistenciu to má. Takú, že chce to byť tekuté, ale je to husté. No toto je reálne niečo rybacie, ne? Nejaký tuňak. Ale tu nejak, neviem co tu nejakovýho, ale niečo tu nejakovýho to je. Je to dobré, čo dávaš ty teda? Je to tu nejak, zhodneme sa asi nechuťovo. No ale neviem co presne tu nejakový. Ja dám, že tu nejakový proteín. No, keď mohol byť chicken broth protein, tak môže byť aj tu nejakový. Je to rozmixované kuracie prsia.
fuj, proč to chutná jak to nějak? Že ty si rozmixoval akurát si prsia. Takže absolutně, a že to chutí jak to nějak strašně. Chutnal si to či ne? Je to fakt, jak si dáš, jak máš tu nějakou nátěrku. To když piješ, tak nesnáší svůj život prostě. Není to dobré, jakože nevím se rozhodnout, ale toto je pre mě těch 5 z 10, co si hovoril, že premiér, tak toto je pre mě premiér. Pro mě je tak dvojka. Nezhodneme sa, bohužiaľ sme iní. Neviem si predstaviť, že kedy... Akože, dobre, keby napríklad som, že ja neviem, Jakub mi rozbije sánku a nemôžem jesť, tak si viem predstaviť, že toto by som slamkou vypil. Akože, OK. Ale asi by som k tomu dal ešte nejaký bujón, alebo nejakú zeleninu, alebo niečo. Nech to má aspoň chuť, lebo toto je... Proste jak... Tuňák. No, tuňák v tekutém stave. To je... Je to rybí olej? Ne. Lebo je to, asi, je to olejové, to je. Je to olejové mi príde, má to také olejové oka. Víš, neviem. Toto bude olej nejaký, ryby olej s príchuťou niečoho. Ne, to je... Je to olejové, je to masné, to cítiš, že to je proste masné. Je, ale chutná to docela, ako... Je tam nejaká príchuť, ale podľa mňa kvôli tomu, aby to zakrylo tú rybaciu príchuť. Jo, ryby olej. Omega 3 rybí olej. Nemá to žiadnu príchuť, to je čisto iba... Je tam citrom, myslím, že jo. Ale tohle se dá pít, třeba klasická omega je. No, klasický rybí olej je fakt, že ťažoba. To ani mne nechutí. A to akože mi nevadia veci, ale no, toto... Je to citrusárová. No, ale akože prekvapilo to... Pohode. Povedal by som na začiatku videa, že o rybí olej by bol asi najhorší, čo sme tu mali, ale prekvapivo boli tu horšie veci ako rybí olej, čiže... Pohoda podľa mňa. Toto je nejaké ťažké. Máme sa bát? Čo je? Tak to nejde. To čo je? To čo si mu dal? Cement? Fúha. No dobré. A ešte prečo to je také ťažké? Počkaj, ale musím povedať, že keď som to mixoval, to bolo riečie. Ona si to od rána... Od rána dokonca, dobre. Tak to nechcem vedieť. Ja môžem že... zbytky toho olejadere. To budeš mať dobre, pomarančové. To je tiež nejaká kaša, toto bude nejaká kaša podľa mňa, nejaký oatmeal. Má to byť také výrazne ovocné? Jak čučorie, keby tam boli borúvky. Borúvková kaše. Bude to ovocná kaše, ale neviem, čo si nechutí. A je to... Jak má názov? Že to je celý shake. Dobre. Vločky, čučorietky, jahody, banán, voda. Just way vanilkový veil. Žečka a rašivého másla. Však toto si ja robím každý deň. Toto si zoberiem rovno domov, nech to mám presne gramážové. Ale robím si takýto inak shake, no. Presne, okrem tých jahôd. Dávam si tam banán a čučorietky. A tohle je dobrý, to je práve to vždycky radím ektomorfum, kde nemôže nabrať, tohle je úplne geniálny vec. Súhlasím, musím povedať, že mám to odskúšané na sebe. A ja som hlavne neraňajkoval moc nikdy, že ako keby som vynechával v podstate jedlo jedno. A toto mi dosť pomohlo naučiť sa raňajkovať, že som si proste pretréningoval, teda po tréningu skore, aby som sa nedosral pri drepovaní. Tak som si vždycky spravil tento shake, bulking shake a je to fajn, sú to ľahké kalórie, vypiješ to a ideš, funguješ celý deň. To je všetko na dnešné video. Ďakujem Jakubovi, že tu bol dneska so mňou a ochutnával tieto zaujímavé príchute. Čo ťa najviac prekvapilo? Kuřecí prso. Jako v živote nenapadlo, že bude chutnáť. Mixované kuracie. No, akože áno, chuťovo to prekvapilo aj mňa, chutilo tak tu nejak. Napíšte do komentu, aká príchuť vás najviac prekvapila. A vidíme sa pri ďalšom videu. Ďakujeme za sledovanie. Ďakujem.